Stolný tenis patrí k obľúbeným športom detí a mládeže v Hlohovci, najmä na základnej škole Arpáda Felcána. V priebehu roka sa tu konajú viaceré stolnotenisové súťaže a k tradičným patrí i turnaj žiakov základných škôl Peterská loptička. Koncom novembra si sily v tomto športe zmeralo 22 súťažiacich, nielen z Hlohovca, ale i z Strakovíc a Serede. Naša táto súťaž, Peterská loptička, má už 11. ročník. Je to taká tradícia, odkedy som prišiel na túto školu, že som teda založil a veľmi rád som, že pokračuje teda ďalej. Okrem toho máme teraz takú novinku, že v minulom školskom roku sme založili pri našej základnej škole športový klub, kde vlastne hlavnou činnosťou je ten stolný tenis. A v tomto športovom klube vlastne trénuje a s nami teda aj hráva paralympijský víťaz pán Jan Japoš. Súťažíme v 4 kategóriách. 2 kategórie sú na prvom stupni, chlapci, dievčatá, to je 1-4 ročník a na druhom stupni teda 5-9 ročník zas chlapci, dievčatá. Každý víťaz obdrží aj medailu, tá prvý, druhý, tretí a okrem toho nejaké sladké ceny, ktoré ich teda samozrejme veľmi zaujímajú. A do budúcna teda rátame, že chceli sme dodržať tento náš turnaj, aj ho rozšíriť. Samozrejme, rozbehli sme teda, máme aj veľkú kružkovú činnosť, nám chodí 30 detí na kružok stolného tenisu, máme ich do 2 oddeleniach. Okrem toho máme tu aj našich žiakov, ktorí chodia a hrávajú druhú žiackú krajskú ligu, kde sú asi v strede tabulky, takže máme veľmi pekné takisto úspechy. Je to náročnejšie, chodíme na slovenské bodovačky, takže staráme sa, snažíme sa a zároveň dávame tým deťom takú motiváciu, že nie pozerať do toho internetu, do televízora, do počítača, ale aj ten pohyb, aby teda akože bol a rozvíjať teda svoju tú fyzičnosť, ako my hovoríme. V prvých 2 kategóriách mladších dievčat a chlapcov zostali prvé miesta na domácej pôde základnej školy Arpáda Felcána a získali ich Veronika Vachanová a Pavol Náhlik. Obe prvé miesta z 2. a 3. kategórie starších žiačok a žiakov získali hostia Lenka Lenčešová a Milan Navrátil a poputovali tak do cirkevnej základnej školy svätého Cyrila a Metoda v Seredi.